Existujú tri typy firiem. Ak je vaša firma medzi prvými dvoma, máte problém. Prvý typ sú firmy, ktoré dokážu kupovať efektívne pozornosť ľudí, ale majú zlú ponuku. Takéto firmy majú malé predaje a ich hlavný problém je ich zlá ponuka. Druhý typ sú firmy, ktoré majú dobrú ponuku, ale nedokážu efektívne nakupovať pozornosť. Tieto firmy majú taktiež malé predaje, ale ich hlavný problém je nesprávne nakupovanie pozornosti. Tretí typ sú firmy, ktoré dokážu efektívne nakupovať pozornosť a majú dobrú ponuku. Toto sú samozrejme úspešné firmy. To, ktorý typ je vaša firma, dokážete zistiť veľmi jednoducho cez softové a hardcellové marketingové metriky. Takže pokiaľ je vaša firma typ číslo 1 a máte problém s vašou ponukou, tak vaše softové marketingové metriky, ako sú CTR, čiže click-through rate a cost per click, budú dobré, ale vaše hardcellové metriky, ako je konverzný pomer, revenue per session alebo click to purchase rate, budú zlé. Ak je vaša firma naopak druhý typ, to znamená, máte problém s pozornosťou, tak je to presne opačný prípad. To znamená, vaše softové marketingové metriky, ako sú CTR alebo CPC, budú zlé, ale vaše hardcellové metriky, ako sú konverzný pomer, revenue per session alebo click to purchase rate, budú veľmi dobré. V takom prípade viete, že máte problém s nákupom pozornosti. V druhej časti videa vám presne ukážem, čo jednotlivé metriky znamenajú, aké hodnoty by mali dosahovať a ako sa z problémového typu firmy prepracovať na úspešný typ číslo 3. Zároveň vám ukážem aj jednu tajnú metriku, ktorú nesleduje takmer nikto, ale je extrémne dôležitá pre efektivitu vášho marketingu a biznisu. To všetko na základe mojich praktických viac ako 10-ročných skúseností. Celé video nájdete už teraz v našej komunite Zlatá lampička, odkaz je v popisku alebo v komentári.